Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás privítal na druhom zasadnutí zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja. Pokiaľ som dobre videl, nebola ešte odprezentovaná ako prítomná pani poslankyňa Suraková. Dlhšie musíš, pani poslankyňa, podržať jeden z gombíkov a budeš odprezentovaná, že si tu. V režii neviem, či už svieti pani poslankyňa. Poprosím v režii, aby ste pani poslankyňu Surakovú brali, že už je odprezentovaná. Všetci ostatní teraz treba dlhšie stlačiť jeden. Dobre, hotovo. To znamená, že všetci pani poslanci, ktorí sú v rokovacej sále, by mali byť odprezentovaní. Pani poslankyňa Vaľová tu teda nie je, dobre chápem? Nie je tu. Dobre, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vám ešte raz zablahoželal k zloženiu poslaneckého sľubu. Váš štvoročný mandát, takisto tak aj ako môj, verím, že bude užitočný pre obyvateľov nášho kraja. A budeme sa snažiť hľadať spoločné riešenia pri problémoch, ktoré budeme riešiť. Za overovateľov zápisnice z dnešného zastupiteľstva navrhujem pána poslanca Benku a pána poslanca Paľu. Do návrhovej komisie navrhujem, aby v nej pracovali pán poslanec Bieľak, pán poslanec Haďari, pani poslankyňa Turčanová, pán poslanec Kmec a pán poslanec Janošik. Poprosím, aby ste hlasovali o návrhovej komisii. Ďakujem pekne. Konštatujem, že 60 poslancov bolo za, jeden bol proti, 0 poslancov sa zdržal, nikto sa nezdržal. Máte pred sebou program, podľa ktorého by sme mali dnes pracovať. Otváram diskusiu. Má niekto do doplnenia programu nejaký návrh? Pán poslanec Eliáš. Ďakujem pekne za slovo, pán predseda. Ja by som chcel za klub Hlas a nezávislý, novoznikajúci, k bodu 4, k voľbe podpredsedov Prešovského samosprávneho kraja. My sme sa ako klub dohodli na tom, keďže bolo nám povedané, že máme nárok na podpredsedu Prešovského samosprávneho kraja, o nominovaní za náš klub pána Michala Kaliňáka. Je to človek, ktorý získal veľké množstvo hlasov v týchto voľbách. Za okres Prešov skončil prvý a chceli by sme ho doplniť do voľby alebo sa pýtať, prečo nebol zaradený do voľby ako podpredseda Prešovského samosprávneho kraja. Keď bola dohoda takto na našom klube a bolo nám povedané, že máme nárok na podpredsedu Prešovského samosprávneho kraja a bolo to tak zvykom. Ďakujem vám pekne. Ďakujem. Faktická poznámka pani poslankyňa Turčanová. Ja si dovolím novému pánovi poslancovi vysvetliť, že návrh na vicežupanov dáva vždycky podľa zákona o samosprávnych krajoch predseda samosprávneho kraja. Diskutovali sme o tom, nárok na to nie je. Zákonný nárok na to nie je. Návrhy dáva predseda, nemôžu návrhy ísť z pléna, takže o takomto návrhu, ktorý vzíde z pléna, sa nemôže ani hlasovať. Ďakujem. Ja si myslím, že to asi nemusí byť samostatný bod programu, lebo toto vieme riešiť priamo pri bode návrh vicežupanov alebo návrh podpredsedov. A je tu ešte s faktickou pán poslanec Benko. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia. Pán poslanec ako predseda nášho klubu sa pýtal, že prečo nie. Jasné, že nám je jasné, že návrh podpredsedov PSK dáva pán predseda Prešovského samosprávneho kraja, ale zaznela otázka, keďže materiály máme na stole, že prečo nemáme tu pána podpredsedu ako návrh z nášho klubu pána Michala Kaliňáka. Ďakujem. Ja sa pýtam, či stačí zodpovedať
túto vec priamo pri tomto bode, alebo chcete teraz? Lebo pri bode by sme mali. Hej. Tu teraz sa bavíme o programe, či môže ísť program tak, ako je navrhnutý. Prikývlo viac hlav teda od vás, z vášho klubu. Teda môže to tak ísť? Dávame návrh na schválenie programu? Dobre, ďakujem. Takže hlasujeme o programe, ktorý máte pred sebou. Zmena programu nebola daná, takže tak, ako máte, hlasujeme o programe. Poslancov hlasovalo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, toto uznesenie bolo schválené. Poprosím, spýtam sa režie, tam nesedia dajak počty, lebo nám tu ukazuje na tabuli, že 61. Správne, traja nezložili sľub, čiže to sedí. Áno, nie sú ani tam, traja poslanci ešte nezložili sľub. A pani poslankyňa Valiová chýba. To znamená, že pán poslanec Hirčko je ospravedlnený, pán poslanec Lajoš a pani poslankyňa Hoptová, presne tak. A pani poslankyňa Valiová chýba, čiže sedia počty. Dobre, ďakujem, ospravedlňujem sa režii. Program máme schválený. Podľa neho budeme pracovať ďalej na tomto zasadnutí zastupiteľstva. Máme pred sebou uznesenie k zloženiu sľubu predsedu Prešovského samosprávneho kraja a poslancov zastupiteľstva. Otváram k tomuto bodu diskusiu, ak by niekto chcel. V prípade, že sa nikto nehlási, zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja po A berie na vedomie informáciu predsedu volebnej komisie Prešovského samosprávneho kraja o výsledkoch volieb predsedu Prešovského samosprávneho kraja a poslancov zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja, v bode A2 vystúpenie predsedu Prešovského samosprávneho kraja, po B konštatuje, že za predsedu Prešovského samosprávneho kraja bol zvolený dr. Milan Majerský a sľub predsedu zložil na prvom zasadnutí zastupiteľstva PSK 21.11.22. V bode B2, že za poslancov zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja boli zvolení a sľub poslanca zložili na prvom zasadnutí zastupiteľstva PSK dňa 21.11. poslanci, ktorých menný zoznam je priložený v prílohe tohto uznesenia. Hlasujeme. Poslancov hlasoval za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, toto uznesenie bolo schválené. Ďalším z bodov je schválenie zasadacieho poriadku zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja. Máte pred sebou zasadací poriadok, ktorý, ale pripomínam, a po dohovore s pani vedúcou Gabrielou Petrovou bude po dnešnom zastupiteľstve potom ešte doplnený a zmenený, čiže nie je to definitívny zasadací poriadok, keďže do poslednej chvíle ešte prebiehali určité preskupenia jednotlivých poslancov, preto je to dočasný zasadací poriadok. Poprosím vás, aby sme k tomu tak aj pristúpili, ale otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Baran. Ďakujem za slovo, vážený pán predseda, vážené pani kolegyne, vážení pani kolegovia. Napriek tomu, že je to dneska len dočasný zasadací poriadok, urobili sme si zmenu, takže ja som sa vymenil s pánom Pčolom a Dankom. Dobre, pani Petrová, poprosím, aby zaregistrovala aj túto zmenu. My sme to oznámili. Dobre, ale bude sa to ešte meniť, takže poprosím potom o trpezlivosť, aby do toho určitého času, kým už to bude definitívne, sme mohli sedieť tak, ako je. Aj napriek tomuto uznesenie tu je potrebné schváliť, takže zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja
schvaľuje zasadací poriadok zastupiteľstva PSK v zmysle predloženého grafu, kde jednotlivý menný zoznam. Hlasujeme. Jeden poslancov hlasovalo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne. Máme pred sebou návrh na podpredsedov Prešovského samosprávneho kraja. Takže tu aj zodpoviem na určité otázky, ktoré tu boli. Návrh na podpredsedov vyplýval z určitých debat predsedov poslaneckých klubov. Ako prejav dobrej vôle, po skúsenosti aj z predchádzajúcich 5 rokov, som navrhol najsilnejším klubom podpredsedov. Navrhol som klubu nezávislých poslancov, ktorého predsedom je Štefan Bieľak, jedného z podpredsedov. Oni akceptovali túto ponuku a zareagovali na ňu pozitívne a navrhli ako podpredsedu Štefana Bieľaka. Ja som ho tiež samozrejme teda prijal túto ponuku. Za klub, ktorý v podstate reprezentuje politické strany Kresťansko-demokratické hnutie, Slobodu a solidaritu a Za ľudí, bol v zmysle aj ich alebo našej koaličnej zmluvy navrhnutý a mnou akceptovaný na návrh na poslanca zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja, a to Jozefa Kanuščáka. Tento návrh som akceptoval. Za politický klub Hlas, tak sa voláte Hlas, Hlas a nezávislý, pardon, Hlas, vy ste prišli s ponukou, aby bol vicežupán pán poslanec Kaliňák. Ja po dohode, komunikácii a vysvetľujúcich informácií toto meno neprijímam ani nenavrhujem, lepšie povedané. Nie je tam žiadna osobná antipatia, zášť ani žiaden revanšizmus, keby si to chcel niekto takto vysvetliť. Vášmu klubu celkovo ponúkam spoluprácu, som pripravený spolupracovať a som pripravený prijať, hoci aj na dnešnom zastupiteľstve, iné meno. Samozrejme, muselo by byť v čo najrychlejšej chvíli dodané. A po debatách na sedení predsedov jednotlivých klubov som pripravený prijať iné mená. Konkretizovali sme si to v dvoch prípadoch. A ak by sme mali ísť regionálne, tak týmto vicežupanom by mal byť niekto z regiónu, subregiónu Zemplín. Som pripravený akceptovať meno Jaroslava Makaturu. Ak by sme tematicky, tak som ochotný akceptovať pána doktora Bizovského, ktorý už bol vicežupanom, lebo téma zdravotníctva bude asi veľmi vážnou témou v nasledujúcich niekoľkých rokoch. Takže tu teraz úplne otvorene hovorím o všetkých tých debatách, ktoré aj prebehli, a nezastieram nejakým spôsobom nič z tohto, čo bolo povedané. Takže moja otázka je, že či stačí takéto vysvetlenie. A hovorím to férovo a otvorene. Ďakujem. Dobre, ak sa teda nikto nehlási do diskusie, otváram teda diskusiu. Kto by sa chcel ešte prihlásiť k tomuto bodu do diskusie? Pán poslanec Pčola Štefan. Vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia, mňa by len zaujímalo to hlasovanie, ako bude prebiehať. Budeme hlasovať osobitne po... Samozrejme,
Áno. OK, ďakujem. Dobre. Vzhľadom na pán poslanec Bochňa sa hlási do diskusie. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni. Chcel by som sa teda opýtať, keď už vieme, čo za tým nemáme hľadať, prečo nemôže byť pán Kaliňák vicežupanom. Chcem sa opýtať, čo za tým máme hľadať. Ďakujem. Navrhujem ja. Akceptoval som po diskusiách s ostatnými predsedami klubov to, čo bolo povedané. Nič viac, nič menej. Pán poslanec Dragan. Vážený pán predseda, vážené kolegyne, kolegovia. Bolo zodpovedané, že je to kompetencia predsedu, aby navrhoval, kompetencia nás poslancov, aby sme rozhodli, či áno alebo nie. Takisto bolo zodpovedané, že sa bude voliť jednotlivo. Sú navrhnuté dve mená. Ja navrhujem, aby sa hlasovalo o týchto menách jednotlivo. A kraj môže mať zvolených ďalších podpredsedov, jedného ešte alebo dvoch, aj v januári, aj vo februári, aj v máji. Takže ja si myslím, že nemusíme sa dneska ponáhľať, hlavne ak nie je zhoda nejaká. Hlasujme o týchto dvoch menách, možno prejdú, možno neprejdú, uvidíme, čo bude. A ja si myslím, že prerokujme, čo je potrebné a nechajme to na priestor pre ďalšie rokovania. Ďakujem. Ďakujem. Vzhľadom na to, že už nikto nie je prihlásený do diskusie, zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja v bode A volí do funkcie podpredsedu Prešovského samosprávneho kraja doktora Štefana Bieľaka a určuje mu 30-percentný pracovný úväzok pre Štefana Bieľaka. Bodka. Hlasujeme. Čiže hlasujeme jednotlivo. Ďakujem pekne. 50 poslancov hlasovalo za, 2 boli proti, 9 poslancov sa zdržalo. Toto uznesenie bolo schválené. Pán poslanec, blahoželám, poprosím ťa, aby si zaujal miesto tu vpredu. Dobre, a ideme na druhé hlasovanie. Zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja volí do funkcie podpredsedu Prešovského samosprávneho kraja Jozefa Kanuščáka a určuje mu 30-percentný pracovný úväzok, teda pre Jozefa Kanuščáka. Nech sa páči, hlasujeme. Tridsaťdva poslancov hlasovalo za, 15 poslancov bolo proti, zdržalo sa 13 poslancov. To znamená, že toto uznesenie bolo prijaté. Teraz pán poslanec, blahoželám, nech sa páči, aby si zaujal miesto.
Teraz, keď mám dobrú informáciu, by sme mali o tomto uznesení hlasovať spolu, pani vedúca? Dobre. Zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja, teda v zmysle zákona, volí do funkcie podpredsedov Prešovského samosprávneho kraja pána poslanca Štefana Bieľaka, Jozefa Kanuščákov, čím 30% pracovný úväzok s účinnosťou od 1. decembra 2022. Hlasujeme. V bode B výšku 30% pracovný úväzok tak, ako je v uznesení tohto materiálu vo výške 1800 eur. A to je v materiáli ale. Poslancov bolo za, 2 boli proti, 23 poslancov sa zdržalo, toto uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne. Ďalší bod je návrh na zriadenie a zloženie komisií zastupiteľstva PSK. Vzhľadom na to, že ešte nie je prijatý rozpočet, potrebuje mať aspoň jednu komisiu, a to je finančná. Máte návrh, ktorý je predložený, otváram k nemu diskusiu. Nech sa páči. Vzhľadom na to, že sa nikto nehlási do diskusie, zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja v bode A ruší uznesenie zastupiteľstva PSK číslo 5/2018 zo dňa 29.1.2018 k návrhu na zriadenie a zloženie komisií pri zastupiteľstve PSK. V bode B zriaduje komisiu finančnú pri zastupiteľstve PSK. V bode C volí členov poslancov komisie finančnej zriadenej pri zastupiteľstve PSK v mennom zozname, ako ho máte predložené v prílohe tohto materiálu. Hlasujeme. Poslancov hlasovalo za, nikto nebol proti, jeden poslanec sa zdržal, toto uznesenie bolo schválené. Ďakujem veľmi pekne. Sme v závere tohto zastupiteľstva. Chcem vám poďakovať a najbližšie zastupiteľstvo bude 12. decembra. 12. decembra, kde by sme mali hlasovať a schvaľovať rozpočet Prešovského samosprávneho kraja. Verím, že po zasadnutí komisie, finančnej komisie, potom po zasadnutí rady PSK budeme môcť pripraviť kvalitný materiál k samotnému zastupiteľstvu, aby bol rozpočet prijatý. Ďakujem pekne, prajem príjemný deň a šťastnú cestu domov.